Prevedieme vás cez fascinujúci svet dát a analytiky, ktorý vám otvorí dvere k novým podnikateľským príležitostiam a strategickému rozhodovaniu. Nech už hľadáte akvizície, identifikujete nové zákaznícke segmenty alebo sledujete trendy vo vašom odvetví, v sektorovom prehľade vám poskytneme informácie, ktoré potrebujete. Pre zobrazenie skupiny firiem, ktorá vás zaujíma, je potrebné si skupinu správne zvoliť. Prehliadanie číselníka NACE kódov sa vám môže zdať zložité, ale v reporte sme vám to zjednodušili. Stačí si vybrať oblasť alebo konkrétne firmy, ktoré vás zaujímajú cez filtre a my vám poskytneme relevantné údaje. Report vám umožňuje sledovať vývoj počtu firiem v rôznych odvetviach a regiónoch. Môžete identifikovať top 25 firiem podľa tržieb a sledovať ich vývoj v čase. Okrem toho môžete analyzovať finančné údaje a porovnávať výkonnosť firiem vo vašom odvetví. A to je len začiatok. S reportom máte možnosť preskúmať ešte viac. Zistiť potenciál rastu alebo stagnácie trhu v konkrétnych sektoroch. Analyzovať súčasných a budúcich konkurentov a ich rýchlosť rastu. Objaviť potenciálne príležitosti pre akvizície a zmapovanie trhu. Nebojte sa nahliadnúť aj hlbšie do finančného sveta. Sektorový prehľad vám poskytne kumulatívne ukazovatele, ktoré vám pomôžu lepšie porozumieť finančnej situácii vašej firmy a odvetvia. Pripravený na hlbšie ponorenie do sveta dát a analýz? Dohodnite si konzultáciu a objavte, ako finančné dáta môžu posunúť váš biznis na vyššiu úroveň.